krásnej časti Slovenska zvanej Tekov na brehu rieky Hron stojí dedinka s 863 obyvateľmi Dolná Ždaňa. Obec si tento rok pripomína 625. výročie prvej písomnej zmienky a oslavy si naplánovali naozaj jedinečne, lebo 23. júla bolo prekrásne počasie, na oblohe ani mráčika a teplomer na obed vystúpil na 35 stupňov. Oslavy 625. narodení našej obce sme začínali slávnostnou svätou omšou. Svätá omša v kostole Svätej Trojice, ktorá bola zasvetená občanom a rodákom obce, začala o 9:30 ráno v pekne upravenom exteriéri aj interiéri. Omšu celebroval Pavol Štefanka, správca farnosti Hliník nad Hronom. Po svätej omši sa občania presunuli do miestneho spoločenského domu, kde sa konala slávnostná akadémia a pri tejto príležitosti pokrstili prvú knihu o histórii obce. Od jej úplných začiatkov, históriu až po jej súčasnosť sú nezaznamenané všetky historické udalosti, ktorej zostavovateľkou nie je nik iný ako dolnoždaňská moderátorka výnimočných udalostí v Dolnej Ždani, Lídka Rafaelisová. Po krste oceňovali svojich občanov a rodákov obce za zásluhy pri jej zveľaďovaní. Som ako starostka obce odovzdala cenu starostu obce občanom, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom, či už v rozvoji samosprávy alebo v oblasti športu, v oblasti kultúry, pričinili o tom, ako dnešná Dolná Ždaňa vyzerá. Tohto všetkého sa zúčastnili aj pozvaní vzácni hostia. Poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky, doktorka práv Jana Lašáková, inžinierka Božena Kováčová, poslankyňa Banskobystrického samosprávneho kraja, prednostka okresného úradu inžinierka Andrea Žiaková, páni starostovia mikroregiónu Hlinické Pohronie, iní vzácni hostia a rodáci. Program spríjemňovali básňami Jana Mošková, Terezia Lutmerdingová, Janko Domaník, Sofia Pročková a spevácka skupina Seniory. Po akadémii a krste knihy sa občania a rodáci presunuli ku Hronu na traktore spievajúc cez dedinu až ku brehu rieky, kde spevom a tancom čakali na plotníkov. Plotníctvo bolo hlavným zdrojom obživy práve našich obyvateľov, kde pote zvážali drevo od Dolnej Ždane až do Ostrihomu. Na brehu Hrona to žilo, spievalo sa, tancovalo, a túto super zábavu rozvírili dolnoždanskí folkloristi, až kým neprišli plotníci, ktorí pasovali mládenca za plotníka. Frajer veru neprišol, na plote on odišol. Dolom a spravom! Od teraz sa stávaš právoplatným plotníkom. Každý nám môžeš mu aj naliať. Nalejem ti. Vítaj nový plotník. V tomto akte sa zasa presúvali všetci zabávajúc na traktore cez vyzdobenú dedinu. Môžete sa zastaviť pri ukážkach rôznych ľudových remeslách tradičných pre našu obec. Obec je vyzdobená a rôznymi úryvkami z ľudových piesní. Sedliaci ukážkami, ako sa volá kedy pralo, vyrábalo z konope plátno a pritom tiekla zábava ako voda v Hrone. Až kým prišli na pódium za spoločenský dom, kde bolo veľké množstvo divákov, ktorí už túžobne očakávali program pripravený tajničkou výglaskou, predvedený len domácimi hercami a spevákmi. Chcem sa pochváliť tým, že v programe nemáme občanov, ktorí v Dolnej Ždani nebývajú, sú to všetko vyslovene dolnoždančania, na čo som patrične hrdá, že sa vedeli aj v dnešnej uponáhľanej a vystresovanej dobe dať dokopy a pripraviť takéto krásne kultúrne podujatia. Stálo to za to. Trval presne hodinu 40 minút a všetko bežalo ako hodinky. Po tomto kultúrnom programe sa všetci občerstvia a môžeme pokračovať až do rána s vynikajúcou hudobnou skupinou z Bardejova Montana Band.
Stratila som si šňupky Dolnej Ždane pre televíziu TV4 Lucia Kukučková.